Takže čaute ľudia, som tu na Dubiš a ja som mierne totálne hodne nasratý. Intro! Okej, dámy a pánové, dneska sa stalo pár dosť vecí. Vydal som video z Rastu, áno, nečakane. A je to 16. diel Maxton a teória Dumišovho maďarského slovníka. Tak nejak, maďarského slovníku. Dokonca. Boha! Čo sa dnes stalo? Ľudia, komentáre typu. Dumiš, keď rozpráva, tak zv, takzvane, východňarské, respektíve používam východňarské slovíčka. Niektoré, čo si môžete všimnúť z mojich videí. Tak som označovaný za človeka, ktorý uráža východňarov. Ďakujem, Ľubica. Dobre. A tak som bol nasratý, som ho poslal takzvané do prdele. Ďalej. Komentáre typu, Dumiš je totálny Maďar. What? Maďar? Ja som Slovák jak repa. Žiadny Maďar. Ďalej, komentáre typu, Dumiš, keď používa nemecké slova, učím sa po nemecky. Neznamená to, že som fašista. Vôbec to neznamená. B-O-B-E-C. To, že sa učím anglicky, neznamená, že som... Neviem, čo som, ale proste to neznamená. Toto, lenže sa učíte jazyk. Že budete automaticky niečo z histórie. Toho štátu, čo používa ten jazyk. Je to totálne retardované. A tým... Poznávam ľudí ako Patrik Kalianko, ktorého uráža, že pokúšam sa rozprávať inými slovami, alebo niekedy poviem iné slovíčko než po slovensky, normálne. Tak ťa pozdravujem, chlapček môj. Druhá vec, čo sa stalo. Odišli sme zo serveru Reminiscence. Áno, celý klan ADT. Prešli sme na server rast.cz.cz. Čož je server zo začiatku dobrý, zábavný. No lenže čo sa kokodne stalo? Stalo sa len to, že milícia, ktorá tam hrála hlavnú rolu policie, čo mala ochraňovať, zneužívala svoje práva, kompletne vykradla celú megabaseu ADT a urobili si tam vlastne svoju baseu. To znamená, že posielam vás do prdele všetkých z tohto serveru. Neoplatí sa tam hrať, neoplatí sa hrať na Reminiscenci. A vôbec už ne, vôbec sa lutujem všetkých, čo hrajú na serveru rast.sk. Je to tak zlý server, tak na hovno server. A takisto už je to kompletne zlé. To znamená, ak náhodou niekto z vás bude mať server, na ktorom sa bude dať hrať ČS, československý server, samozrejme, dajte link, napíšte PM, napíšte komentár. Určite, hľadáme server, na ktorý si zahrať, dá sa, bude sa hrať. Bez toho, aby tam boli decka alebo admini, čo zneužívajú práva. Prosím vás, ukludnite sa, ty vole. Je to survival, berem, keď ma zabijú, ale ne to, že nás budú vykrádať každý deň admini s nagivovanými vecami. Sami to prevedali, že si givujú veci. Choďte s tým do prdele. Keby som porušil pravidla, ale nikto ich neporušil. Ani jeden člen ADT. Sme nikdy neporušili pravidla. To už ti vravím teraz, kámo. Druhá vec. Český Forgecraft. Bam. Český Forgecraft bude vlastne znovu server. A budem tam hrať. To znamená, že môžete očakávať ďalšie videjka z Minecraftu. Takže naozaj sa vrátime do tejto hry a keď mi niekto napíše, že to je detská hra, že to nemám točiť, tak ho poslím s láskavou. Taktiež do prdele. Je to dôvod jednoduchý. Minecraft je velice dobrá hra. Dôvod je ten, čo odsudzujete, je dôvod ten, kde maličké deti, 9-ročné, s mikrofónom z Teska za 10 centov, ako povedal Gandalf v jednom z mojich videí, točia let's play, nie je to takto, čaňte, poďme si zahrať Minecraft, nie. Pičoviny. Ale, kvôli tomuto odsudzujete hru, ste šílení na hlavu, šlahnutí, tak dobre vás tam dáva. Vezmem bejsbalku, zajtra, dojdeme. Máš 2 dni, ty bloger. Sa počúvaj, čo si jak.
Sočiak. Minecraft je sandbox, je to to isté čo Rust, je to dobré. Je to, dá sa to hrať, keď hráte s normálnymi ľuďmi. Prečo odsudujete hru? Prečo odsudujete nás let's playerov, čo vieme to hrať? Vieme, známe tú hru. Máme nahrať to na tom dosť hodín, aby sme mohli to hrať. Máme vek na to, aby sme to mohli hrať, natáčať. Takže toto bola jednoduchá informačka, kde som povedal, čo sa vlastne deje, čo sa bude diať a také veci. Každopádne ďakujem všetkým za 680 odberateľov, dúfam, že dáme aj tú našu tisícku. Bol som tu ja, Dúmiš, je tu so mnou klan ADT, bol na TeamSpeaku bohužiaľ len zo samutou, tá uvidíme, čo sa deje a prípadne nejaké nové veci do popisku. Ale viete, čo som ešte zabudol. TeamSpeak, máme vlastný TeamSpeak server, na ktorý sa môžete pripojiť. Áno, a môžete s nami rozprávať sa, môžeme si spolu zahrať vždycky, keď sme na TeamSpeaku. To si stačí napísať pouk, prípadne PM-ku a môžeme si zahrať hru. Ale TeamSpeak je verejný, to znamená, že môžete tam chodiť hocikto a môžete hrať, môžete komunikovať. Je to TeamSpeak od kanálu Fruity Plays, to znamená, nezabudnite dať Oixovi a tomu druhému odber z kanálu Fruity Plays, odkaz v popisku aj vo vás, je to napísané pod menom Oix, pretože je Oix. Takže ďakujem, bol som tu a dovieš a čus bus autobus, bitches.